Poznáš to. Ideš na preventívku k svojmu všeobecnému lekárovi a odídeš bez platenia. Určite si sa už dneraz zamyslel alebo zamyslela, kto tým lekárom vlastne platí. Jasné, nemocnice či polikliniky, ale kto zas platí im? Teraz ťa možno šokujem. Zdravotníctvo zadarmo je mýtus. Viešte, neviešte. Platíme si ho my všetci, okrem tých, ktorí si aktuálne nemôžu zarobiť. Do tejto skupiny patria napríklad deti, študenti, dôchodcovia, nezamestnaní či matky na materskej. Vtedy za nich platí dočasne zdravotné poistenie štát a v správach o nich môžeš počuť ako o poistencoch štátu. Štát má peniaze na ich poistenie z daní a odvodov, skladáme sa teda všetci. Peniaze, ktoré sa vyzbierajú od poistencov, sa vložia do pomyselného košíka, kde sa potom poisťovniam spravodlivo rozdelia podľa toho, akých poistencov majú. Poisťovne potom platia lekárom za to, koľko a akých pacientov ošetrujú alebo aké náročné zákroky s nimi robia. Základom slovenského zdravotníctva je teda povinné zdravotné poistenie. Poistencom je každý. Je však na tebe, akú poisťovňu si vyberieš. Na Slovensku ich máme tri. Dve súkromné, Unión a Dôvera, a jednu štátnu, ktorú poznáš pod názvom Všeobecná zdravotná poisťovňa. Každý rok máš možnosť svoju poisťovňu vymeniť za inú, ak ti napríklad ponúka lepšie benefity. Môžu to byť rôzne príspevky na zuby, nepovinné očkovania, špeciálne vyšetrenia alebo zľavy v obchodoch. Podľa toho, čo je pre teba aktuálne dôležité, si môžeš vybrať tú najlepšiu poisťovňu. Nie každé zdravotnícke zariadenie vykonáva rovnaké zákroky. Delia sa podľa toho, akú starostlivosť pacientom poskytujú. Na Slovensku preto rozlišujeme tri typy zdravotníckych zariadení. Zariadenia, ktoré sa starajú o ambulantnú zdravotnú starostlivosť. V takomto zariadení nikdy nestráviš viac ako 24 hodín. Ide o všeobecných lekárov, špecialistov ako napríklad kardiológ či ortopéd, ale aj o polikliniku či stacionár. Zariadenia, ktoré poskytujú ústavnú zdravotnú starostlivosť, čo znie dosť strašidelne, takže ju radšej nazývajme lôžková. V tomto type zariadenia stráviš zrejme dlhší čas. Minimálne však 24 hodín. Predstaviť si ho môžeš ako nemocnicu, liečebňu, hospíc, ale aj ako liečebné kúpele. Zariadenie, ktoré poskytujú lekárenskú starostlivosť. Zjednodušene povedané, ide o lekárne. Tie zabezpečujú konzultácie, výdaj liekov a niekde v backstage aj ich prípravu. A teraz poďme na čísla. V roku 2022 sa na zdravotnú starostlivosť o slovenských pacientov vyčlenilo zo štátneho rozpočtu vyše 6 miliard eur. Je to veľa? Málo? Posúď sám alebo sama. Väčšina krajín EÚ prispieva na svoje zdravotníctvo viac ako my. Podľa OECD náš štát v roku 2022 prispel na jedného pacienta sumou 1956 eur. Pre porovnanie, v prípade Česka išlo o 3485 eur a v prípade Švajčiarska hovoríme až o 6576 eurách. Nejde pritom len o náklady za ošetrenia, ale aj o investície do prevencie pred chorobami či do rôznych inovácií v zdravotníctve. Nuž, keď sa niektorí sťažujú, prečo nemáme také kvalitné zdravotníctvo, aj toto je dôvod. Jednoducho do nedávame toľko peňazí, čo ostatní. Je preto otázne, ako sme pripravení na budúce výzvy. Podľa rebríčka Globsec sme na tom v porovnaní s 10 krajinami z nášho regiónu skončili celkom zle. Štvrtý od konca. Môžeme sa inšpirovať od krajín, ktoré sú na prvých priečkach tohto rebríčka. Ukazuje sa, že kladú dôraz na prevenciu, rizikové faktory a aj väčšie investície do zdravotníctva. No a ušetriť nášmu zdravotníctvu môžeš napríklad aj ty tým, že sa budeš starať o svoje zdravie, chodiť na preventívky alebo viac športovať. Stále platí, že máme na Slovensku kvalitných lekárov aj zdravotné sestry, dostatok liekov aj očkovacích látok a nikto tu nezomiera na ulici. Nielen dáta a rôzne porovnania, ktorým väčšinou kráľujeme od konca, ale aj naše skúsenosti však ukazujú, že naše zdravotníctvo by mohlo fungovať aj lepšie. Zdravotníctvo nie je zadarmo a mali by sme si ho vážiť. Čím kvalitnejšie ho chceme mať,
tým viac peňazí doň musíme dať, či už z rozpočtu, alebo hľadať potrebné peniaze aj mimo štátneho rozpočtu. A to nemusí byť zlý nápad, lebo rozpočet tiež nie je bezodný.